Populárny slovenský spevák Peter Naď prijal naše pozvanie a na ženskom webe absolvoval online rozhovor so svojimi fanúšikmi. Jeho prvý album Chráň si svoje bláznovstvá vyšiel v roku 1984, teda presne pred 30 rokmi. A to je naozaj dôvod na oslavy. Tie sa ponesú hlavne v znamení skvelých koncertov. V novembri exkluzívne vystúpi na koncertoch v Prahe, v Košiciach a v Bratislave spolu s hostiami Petrom Jandom, Jožom Rážom, Jankom Ledeckým a Zuzanou Smatanovou. 4. decembra Peter Naď vystúpi na Zlatom koncerte v Bratislave. Ja sa veľmi teším na pripravované koncerty v novembri. Budeme hrať 6.11. v Prahe, koncert k 30. výročiu. Naozaj teším, že Peter Janda a Jožo Raš budú hostia. No a potom budeme pokračovať do Košic. 11.11. hráme v Košiciach a 13.11. v Bratislave. Veľký koncert k 30. výročiu na scéne a tam hostia budú Zuzka Smatanová a Janek Ledecký. No a potom sa 4. decembra teším v Bratislave na taký spoločný veľký koncert s dobrou tradíciou a to je Zlatý koncert v Bratislave.